Ahojte všetci, robím ďalšie video a som vám chcel povedať, no počkajte, nepom. Prepáčte, ide video, moja sestra pozera také video o tancovanie. To si nešimáte, prosím vás, ale fakt, neverte pár Kristovi Ronimu, ale fakt, pozrite. Mi povedal do komentárov, že na hackni Pixel Gun 3D, tak som išiel, ostatné som skúsil. Dali mi vírus, skúsil som to na tablete, toľko veľa vírusov, nie? Išiel som sem, Ticho buď už, no, ďakujem. Tak, pozrite. Pôjdem normálne, že do, tu. To je download now, to znamená stiahni to teraz. Tak dáš to, ale pozrite. Vidíte? To je taká blbosť, nikdy v živote mu neverte, lebo ne, ale pozrite, ešte raz to skúsim, zeckula moje, ako vidíte to, Ronny, the fuck, prepáčte teraz, zvýšil hlas ten, zerme na to, aj nač. Pozrite, skúsil som úplne všetko, ani kúsok, ani hovinko mi nevyšlo, nič. Ale skúsim toto, keď mi toto funguje, choď iba tam, papičku, vidíte, Simba. A fakt, stiahnite si radšej, oh môj bože. Naozaj, stiahnite si Happy Mod, to je tá najlepšia apka na svete, ktorá existuje. A ináč, toto je tiež dobrá. Nikdy neverte parkouristovi Ronimu. On iba chce, lebo to dáva viac vírusov. A normálne to Happy Mod, čo som vám hovoril, zdochni, čo som vám hovoril, tak to Happy Mod, ten je výborný fakt, musíte si ho stiahnuť, amazing, všetky hry som mohol si stiahol, sorry fakt, zatiaľ hľadáme, zatiaľ nič, ale menej čím, dobre, ja končím, čaute, uvidím vás na budúce, a čaute, homok sex.